V dnešnom videu na jeden záber vám skúsim popísať moje dojmy a pocity z Xperia E. Vítajte pri sledovaní. Xperia E je považovaná aj za prekrytovanú Xperiu typo. Je to jednoduchý telefón za asi 140 eur, ktorý nevyniká ničím zvláštnym, snáď len pekným dizajnom, ktorý sa ponáša na drahšie telefóny a smartfóny, najmä tejto značky. Páči sa mi tento vypínač v bočnej stene, ktorý sa výborne ovláda, ľahko ho nájdem prstom. Horšie je to s reguláciou hlasitosti, ktorá mohla byť pokojne na druhej strane. Teda tam, kde väčšina z nás, teda praváci, majú tieto dva prsty a pri telefonovaní je to oveľa pohodlnejšie. Lenže tu sa nachádza micro USB konektor, ktorý by som zase radšej našiel v stene spodnej. Pretože toto je telefón pre cieľovku, pre masy, pre štandardných používateľov, ktorí práve čakajú na nabíjací konektor v spodnej stene. Hold design nepustil. Keď už sme od toho spodku, tak tu máme v zadnej stene silný reproduktor, ktorý poteší práve tých tínedžerov a decká, ktoré púšťajú hudbu na ulici. Takže Xperia E naozaj vyniká hlasnou a relatívne kvalitnou reprodukciou hudby. Ešte tu máme spúšť fotoaparátu, ale tá ho nespustí. V zamknutom stave slúži len na fotografovanie. Mimochodom, fotoaparát je mizernej kvality, nemá ani blesk, ani zaostrovanie. Je to len taká povinná jazda, povinná výbava. Aby som bol úplný, audio konektor v hornej stene využijete nielen na počúvanie hudby, ale aj na počúvanie FM rádia. Slúchadlá v balení sú štandardnej, nebudem vulgárny, skrátka sú v balení. Ale ja verím, že každý fanúšik Walkman prehrávača, ktorý sa nachádza aj tu, a po ktorého spustení si môžete všimnúť také svetielko v spodnej stene, ktoré je tiež takou malou atrakciou, zistíte, že to chce skrátka slúchadla lepšej kvality. Každopádne sú tu a sú to slúchadla toho typu, ktoré sa dávajú za krk. Jedno je na kratšom kábliku, druhé na dlhšom. Niekomu toto riešenie vyhovuje, inému nie. Keďže Xperia E obsahuje nový Android, ponúka množstvo zaujímavých funkcií a ja ocením, že Sony už implementovalo do hornej lišty aj nejaké tie skratky. Je tu Bluetooth, to je zhasnuté, môžeme si to takto aktivovať. A potom máme tu Wi-Fi, tichý režim, vibráciu, úplne ticho a hlasitosť a potom aj blokovanie dátových prenosov. A myslím si, že Xperia E bude práve telefónom pre ľudí, ktorí síce budú mať smartfón, budú ho používať, trebárs im ho kúpil zamestnávateľ, alebo bola to výhodná ponuka operátora, no nebudú mať v ňom SIM kartu s dátovými prenosmi a budú využívať skôr Wi-Fi doma. Prečo teda kúpiť takýto lacný Android? Ja si myslím, že na to sú dva hlavné dôvody. Prvým je synchronizácia kontaktov úplne bez problémov a druhým je sťahovanie aplikácií hier napríklad doma na tej Wi-Fi sieti. Reakcie Androidu sú rýchle, prostredie je príjemné, nejak zvlášť nenarušené výrobcom. Pod displejom sa nachádza dokonca tlačidlo menu, ktoré slúži na ponuku možnosti danej aplikácie alebo takéto ponuky aplikácie alebo domácej obrazovky. Tu môžeme ste si všimnúť, že si môžem ponuku aplikácií v hlavnom menu usporiadať podľa seba alebo využiť možnosť vlastné usporiadanie, čo som teraz ukazoval, abecedné poradie podľa najpoužívanejších aplikácií alebo chronologicky, teda podľa naposledy nainštalovaných aplikácií. Prostrediu od Sony som nikdy nič extra nevyčítal, bolo to vždy len tá horná lišta, ale tuto už máme tie skratky a máme tu samozrejme aj skok do nastavení, takže v tomto prípade je všetko v poriadku. Nad displejom sa nachádza modrá LED dioda, ona bude asi farebná, ale ja som zatiaľ videl iba modrú farbu a tá svieti kontinuálne, keď som mal napríklad nejaký nový e-mail alebo v správu z G-Talku. Chýba mi nad displejom automatická regulácia jasu. V nastaveniach displeja vám môžem ukázať, že tu máme len reguláciu jasu ručnú. Mimochodom, na priamom slnku alebo skrátka vonku počas letných dní alebo týchto slnečných jarných dní na displeji skoro nič nevidno. S tým sa musíte zmieriť. Toto je lacný displej s slabým rozlíšením, slabými pozorovacími alebo malými pozorovacími uhlami, aby som bol správny, a zlou čitateľnosťou na slnku. Skrátka, typický displej kategórie okolo 150 eur, aj keď ja už si pamätám aj Sonyčka s výbornou čitateľnosťou a neboli extra drahé. Keď mám ešte niečo povedať,
asi skočím do menu a áno, dostávam sa do správ. A tu som vám chcel ukázať, keď píšem správu, výrobca mi tu nachystal takúto klávesnicu. To však nie je jediná možnosť, stačí si pri písaní textu stiahnuť hornú lištu a skočiť do výber metódy vstupu. Medzinárodná klávesnica Xperia tu má možnosť nastavenia, prispôsobenia a keď sa do nej dostanem, tak tu máme jazyky, vzhľad klávesnice, rozloženie, takže môžeme napríklad využiť takúto klávesnicu, alebo takúto štandardnú. Toto možno poteší práve fanúšikov tých štandardných tlačidlových telefónov. Takže je tu aj taká možnosť. Potom tu máme možnosť výberu obalu klávesnice, takže môže byť takáto čisto tmavá, alebo čisto svetlá, alebo taká kombinácia svetlých tlačidiel na tmavšom pozadí. No, opäť zaujímavá vec, zaujímavá funkcia. V Google Play v obchode sa nachádzajú rôzne šikovné klávesnice, ale ja nevidím dôvod v tomto prípade nejak experimentovať. Máme tu ešte možnosť nastavenia textového vstupu a tu máme rýchle opravy, ja to hneď vypnem, návrhy slov. Tu je tiež toľkoto možností. Ja som fanúšik tej poslednej, teda nech sa mi telefón nestará do toho, čo píšem, ja si už ten preklep dokážem opraviť aj sám, takže pri písaní si neželám žiadnu pomoc ani návrhy. Vrátim sa teda do tej SMS-ky a už tu nemám žiadne návrhy, skrátka iba píšem, čo ja chcem. Toto je asi taká moja posledná rada k Xperia E, čo ponúka. Je to štandardný telefón s niekoľkými konkurentmi. Desire C je tiež slušná ponuka, má HTC Sense nadstavbu, to môže byť svojím spôsobom výhoda. Tuto zase máme silnú batériu 1500, ktorá je dokonca silnejšia než, než batéria vo veľmi silnom konkurentovi Nokia Lumia 610. Tá sa predáva tiež za nejakých asi 150 eur, má oveľa lepší displej, je to dokonca, používa oveľa jednoduchšie prostredie, také intuitívnejšie, možno aj rýchlejšie. Skrátka, Lumia 610 je veľmi silným konkurentom androidových smartfónov za asi 150 eur a ja by som jej dal pravdepodobne prednosť, pretože očakávam, že to bude telefón pre nenáročného používateľa a ten Windows Phone, aj keď starej verzie ešte na takéto veci určený, je lepšie. Tak je to už na tom, či chcete Android, tak táto Xperia je výborný telefón. Je to veľmi silná konkurenčná ponuka voči ostatným konkurentom, ale ak by som možno mal dať 150 eur za telefón, asi by som sa radšej Lumiu 610. Sledujte naše videá na jeden záber a ja vám radšej odporúčam možno telefón za nejaké 200, tam s tým bude určite väčšia zábava. Dovidenia.